Paťo, máš 6 eur, keď dáš gola. Túto reláciu vám prináša internetový obchod www.prevádzkareň.sk. www.prevádzkareň.sk. Všetko, čo potrebujete pod jednou strechou. Naše inoligové cesty nás tentokrát zaviedli na východ Slovenska. Futbalový klub v Poproči sa datuje už od roku 1946. Takže nachádzame sa v Poproči, 30 km od Košíc. Čo nás čaká, zápas s Košickou Novou Vsou, takže keďže Košická Nová Ves patrí k dobrým mužstvám, tak máme sa na čo tešiť. Futbalový tým v Poproči je zložený najmä z domácich odchovancov. Sme na to hrdí, že to môžeme tak držať. Sila domácich je ale aj vo fanklube, ktorý je tak trochu nezvyčajný. Máme tu dievčatá, ktoré chodia, veľa dievčat chodí a žien, aj starší, aj babičiek na futbal. A stále sa smejeme, keď trivu sem rozhlasovia, že rozhlasom stále hovorím, že pozor na naše fanúšičky. No a keďže ide o dámy, treba sa o ne patrične postarať. Tu sú podrytníky pre naše devčatá, aby sedeli na vekom. Tam lebo. My sme perfektný tým, zohraný tým, super trenér. Toto je naše miesto, tu nemôže nikto sadnúť. A keď sadne, tak čo bude? Tak ho poprosím, nech odíde. A pekne ho poprosíte? Áno. A čo čakáme od dnešného zápasu? No, že vyhráme, nie? Samozrejme. Nič iné ako výhra sa v Poproči neočakávalo. Chlapci z oboch tímov už zarezávali na rozcvičke. Vedúci mužstva, ktorý zastával aj pozíciu hlásateľa a lekára, dodal pred zápasom pár pekných slov. Počasie je ideálne, futbalové, takže máme sa na čo tešiť. Dúfam, že sa bude hrať v pravidlách takých fair play a že budeme sa priateľsky popasujeme o body. Ja vlastne dúfam ako domáci, že body ostanú doma. A teraz už môžeme odštartovať zápas medzi OFK Slovan Poproč a FK Košická Nová Ves. Zápas sa od začiatku niesol v duchu, aký požič, taký vráť. Darmo, treba si hneď spraviť poriadky. Už v úvodných minútach sme boli svedkami veľkej šance zo strany hostí. Loptu priamo do brvna nakopol Tomáš Nemec. O pár minút na to zautočili domáci. Patrik Šmídl však ľavačkou trafil len brankára. Snažil sa aj o doklepnutie hlavičkou, ani to bohužiaľ nevyšlo. Prišli aj rohové kopy. Prvý bol trafený celkom pekne, čož o druhom a vlastne ani treťom už povedať nemôžeme. Opäť šanca domácich na kopačke Patrika Šmídla. Mimo. Paťo, možno ťa preberie toto. Paťo, máš 6 eur, keď dáš gola. Mišo, aj tebe dám 10, keď dáš. Keby ste mu viac dali, tak podľa mňa aj dá. Nie, nie, bo minule som zakričal, že som sa dohodol, že keď dá gola, dostane 10, dal 3, Vajčak. Prišiel 30 eur. Tak dneska len dúfam, že jednoho dá. Vy natáčate. Jasne, že natáčam. Do p***. Späť na trávnik. Dalo by sa povedať, že išlo o naozaj vyrovnaný zápas, i keď možno o niečo málo aktívnejší boli práve domáci. Domáci svoj priestor pred bránou bránili zubami, nechtami a držaním za dres. Následne svoju šancu nevyužil Matej Rojček, ktorý to prekopol o pár, no dobre, o veľa metrov. Vtáky na oblohe chcel v zápätí pozdraviť Jakub Pipta. Servus! V prvom polčase prišlo aj ku nebezpečnejším situáciám. Našťastie to chalani rýchlo rozchodili. Peknými obrannými reflexmi sa v zápase častejšie prejavoval Collins Therese Tosha. Sorry kámo, ja fakt neviem, ako sa to číta. Pred odchodom do šatní sa ešte zapotil domáci brankár Roland Repisky. Situáciu však pohotovo zachránil Lukáš Marton. Stav po polčase 0-0. Nezaživný futbal. Si myslím, že máme sa čo ešte
Popročania veľa učiť, aby ten výkon bol hodný týchto ľudí, ktorí dneska sem prišli. Proste chýba mi ten zápal, tá taká viera tá, za ten poprocký fotbal. A vy to ako vidíte? Čo hovoríte na prvý polčas? No je to taký priemer, čo hráme teraz na jeseň. Vieme lepšie hrať, hej, ale ja myslím, že góly prídu. Prídu góly, hej. Čo hovoríte na prvý polčas? Slabý ak čaj. A čo je chyba? Kde je chyba? Ja neviem, nie je ten goleňa tu, ten, čo dáva goly za nás. Ja neviem, prečo nehraje dneska. Nič, zatiaľ slabota. Vy nie ste domáci fanúšik, tak čo vravíte na futbal zatiaľ? Futbal? Slabšie to je, ale zatiaľ nám to vyhovuje 0-0. Vyhovuje vám 0-0? Nechceli ste už aj vyhrávať kus? Mali šancu, ale mali aj iné šance domáci, že mohlo byť. Tak remiza by spravodlivo. A ako vidíte, druhý polčas sa to aj zmení troška? Asi, hej, prehráme zrejme. Ja len chcem vedieť, koľko už chodíte na futbal. Tá stále. Koľko raz je futbal. Ale koľko rokov? Joj, roky. Píš, tenem. 70 isto. 70 rokov chodíte na futbal? A ešte stále vás to baví? Baví. Aj televízii, nielam tu. Ale čo sú zahraničné futbaly. A ktorý máte obľúbený tým? Liverpool. Áno. To vy normálne nepozeráte seriály? Telenovely, ale futbal. Futbali, stále futbali. Ja viem, že sa to nemám pýtať, ale ja by som aj tak chcela vedieť, že koľko vy máte rokov. 81. Ja vám prajem, nech ešte ďalších 100 rokov pozeráte futbal a nech máte síly. Ďakujem pekne. Ďakujem aj my. Ukážte, čo ste vyhrali. Tokaj. Tokaj, Furmin. Spokojní ste? Áno. Aj s futbalom ste spokojní? Áno. Naozaj? 0-0 a spokojní? No, tak mali sme šance, ale nevyužili sme. Takže... Ale vyhráme 100% dneska. A keď vyhrajú, vypijete? Tak vypijeme s kamarátom. Tak každopádne príjemný futbalový zážitok. Ďakujem. A na zdravie. Ďakujem. Do druhého polčasu sa aktívnejšie pustili domáci. Možno im pomohol príhovor od trénera v šatni, o ktorom sa viac, bohužiaľ, nedozvieme. Máme tu opäť pozdrav do susedovie dvora, ale aj pohotové odkopnutie od Collins Therese Tosha. A konečne tu máme aj to, na čo sa tak dlho čakalo, a to prvý gól zápasu v podaní Ladislava Krausa. Slovan Poproč, Košická Nová Ves, 1-0. Pri tomto fanúšikovi sa na chvíľu pozastavíme. Síce sme sa od neho nedozvedeli až tak veľa informácií. Chodíte poctivo? Nie. Vizuálny zážitok však stál určite za to. V druhom polčase začala byť najaktívnejšou súčasťou ihriska rozhodcová píšťalka. Sudí rozdával jednu kartu za druhou. Chlapci si však nakoniec na chvíľu dali pokoj a hneď sme videli zaujímavú akciu, ktorá sa len zázrakom neskončila gólom. A hopa hop, ideme ďalej. A kam? K rozhodcovým žltým kartám. Počas druhého polčasu ožili aj povestné poprocké fanúšičky. Z tajných zdrojov síce vieme, že sa dámy kvôli našim kamerám veľmi kročili. Nejaké tie emócie predsa len vyšli na povrch. Všimnite si tú znalosť mien všetkých chlapcov na ihrisku. Jožko! Jožu! Á, Jožino! Výborne, Kubo! Dávaj, bandaska! Čo je? Daj! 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 Halo! My ťa Poproč nikdy neopustíme. Bandaska! No, Mišo! Čo robíš? Konečne, výborne! Výborne! Kojdi! No! My ťa Poproč nikdy neopustíme. Chceme vidieť gól. Luka! Joďu! Mišo! No! Poďme Poproč! Dobre, Lácko! No, dušky! Opáčte ty! Zima! Pred koncom polčasu prišli ešte posledné šance hostí. Obe však neúspešné. Ty
Získaj kone, čo si stoje hodinky? Digi du digi nejdu. Haló, aj tak nevyrovnajú. A veru nevyrovnali. OFK Slovan Poproč, FK Košická Nová Ves 1-0. Som spokojný, pretože ste mali možnosť vidieť, že aj táto liga sa dá zahrať kvalitne a korektne, takže žiadne vulgarizmy neboli, chvála Bohu. Veľmi dobrý výkon bol aj z rozhodcovskej strany, to znamená, nemôže byť nespokojný ani super a naozaj na konci sme si podali korektne ruky a všetko klapalo na jedničku. Tak sme bojovali, asi každý zabojoval, dal všetko do zápasu, len škoda, že sme nedali gól. Ten gól nám chýbal určite. Výhra doma, no, bolela, ale bola. Bolela, čo to znamená? Takže sme nepremenili čisté šance, ktoré sme mali a druhý polčas sa to mohlo vypomstiť, lebo aj oni síce prvý polčas tam mali brvno, sa sme vykopávali z čiary a chvala Bohu, že sme dali ten jeden gól, ktorý sme museli dať, lebo museli sme vyhrať, chceli sme vyhrať a našťastie sa to podarilo. Strelec z dnešného jediného gólu, ako by si teda zhodnotil váš výkon? Myslím, že to bolo veľmi slušné od nás, aj keď super bol tiež kvalitný, ale myslím, že tá hra bola fakt dobrá z obidvoch strán a myslím, že to víťazstvo sme si asi zaslúžili, takže bolo to nakoniec také férové, tie tri borže ostali doma.